S vami Záhadný blesk a toto je asi ďalší gaming na počítači po dlhom dobe. Zahrám si s Felixom a budeme hrať Roblox, môžete sa pozrieť. Takže my môžeme ísť na to, je to super hra Tycoon, takže držte palce. Takže ja si berem Flasha a brat Felix, vieš čo, zober si Spidermana. Nie, ja dobre, ty si si zober Green Lanterna, OK. Dobre, ja si idem skočiť sem. Nepýtajte sa na pre, ako ja veľmi nehrám na počítačom, takže ja nie som nejaký mega ultra super hráč, ale budem sa snažiť. Ináč, keď pre viac takýchto gamingy dajte like a odber a ja budem veľmi rád. Pýtajte sa ma, prečo hrám Roblox. Určite, že prečo práve Roblox, keď je Roblox strašne chytrá. No, Roblox hrám kvôli tomu, lebo má to viac hier, je to obsiahle, takže viem si zahrať hociakú hru, nejakú hororovku, poprípade nejaký Tycoon alebo niečo. Nie som to myslím. Jasne, keď viete, ako sa toto tu, tá horná lišta zasunie, tak mi dole to napíšte do oného a ja si to pozriem. To už mám dosť peňazí. Ja som skúpil najprv Wall a teraz skúpil si toto. Tam je jeho brat, Flash má najväčšiu výhodu to, že on vie chodiť cez stenu, takže viem krátkať iné super schopnosti a to, ale áno, nie je to fair, ale to je určite, ak to príde ten Onigen partner, alebo počujem jeho útoky, tak som bytí, ja si idem mať väčšiu klasu dosť, aby ste počuli každý úvod. Keď chcete, aby sme hrali viac takýchto Roblox hier, lebo určite viete, že hrám Robloxy na Hurikanovi. Neviem, asi viete, alebo neviete, že mám svoj YouTube kanál ďalší Hurikan. Na ňom hrám veľa Roblox, takedy až príliš veľa Roblox. A takže viete, že ja som tam mega vylandil ten Roblox. Takže keď chcete aj tu na Záhadnom blesku veľa gaming Robloxom, tak dajte like a budem na to veľmi rád. Blížime sa k 100, už iba pár odberov a sme tam. Takže bol by som rád, kebyže teraz mi dajte like a odber na toto videjko a ja neviem. Dobre, klikám tu, aby som mal viac peniazy. Ja viem, možno si vravíte, že strašne kid hrá, ale tak mi to baví. Lebo nič iné nemám čo tu hrať, lebo neviem, či by bavil Monster Legends. Taký budem dosť. Takže inak, ak chcete, aby som spravil konečne už ten merch, dajte prosím vás like a odber. Ja, počúvajte, dám 120 like odberov a ja spravím merch, dobre? 120 odberov, ja spravím merch, dobre? Sľubujem, ja už mám akože elektrika vypnutá. Takže ja už mám akože vybratý merch. A ja už akože viem, ako by to vyzeralo. Takže dajte like a odber k 120. A dávky dáme 120. Prisahám, že tam dám oni, že spravím merch. Takže dajte like a odber a ideme ďalej natáčať. Takže po mega dlhej dobe, asi nejak po 30 minútach, sa mi konečne naštartoval počítač. Takže ideme hrať. Ja by som nešiel už ten Tycoon, keďže už tu nie je brat. Takže ja idem asi hrať dačo lepšie. V dlhej dobe vyberania som si vybral Shrek in the Backrooms, takže si to ideme zahrať. A uvidíme, čo tam robíme. Čo tam, ako dosiahneme. Najdlhšie. Dúfam, že tam odomkneme všetky tie oné veci. Musím počkať, lebo mi teraz dá zase climb. Hello. Som sa nedal osrať. Takže ideme na to. Dobre, to máme prvú. Keď budem proste počuť nejaký zvuk, tak to znamená, že to je u mňa. Nejaké strašidlo. A to strašidlo potom budem musieť utiecť. Budem musieť od neho utiecť. A ja by som sa stretnúť Šreka.
Ale dneska hej, musíme stretnúť Shreka. A tu máme určite pizzu. Ideme pohľadať Shreka. Takže ideme. OK. No vidíte šipkami, lebo ja viem, nemá zavedú tie šipky a prosto také strašidielka s dlhými ručkami. To má spávam. Ja tam idem. Idem to kočením. A im uteším. Tu dočím. Oslíček. Zbolí ti. On si fajne spieva. Ja mu uteším. A to je Shrek, ja počujem Shreka. Ja som... Co to je? To je Shrek. Zašli sme Shreka, máme task a ideme teraz ešte na perníčka. Perníčka sme ešte našli. OK. Pizza. Black powder. Má to byť gunpowder, ale OK. Ja sa nestarám, dobre, v tomto hru. Tam sme už otvárali, tam nastavili tie kábliky, ja si nepozriem inventory, aký nie je znako. Si nepozriem inventory, nevadí. Ja viem, kde sú všetky monštra, ten Shrek a oslíček a viem, kde sú. Ja viem, kde sú. Weapon si môžem. Ja som musel nájsť nejakú weapon. Tu je holý Shrek. Ja ho počúvam Shreka. Oh, Shrek. A počúvam toho typka, čo má tú onovacičku. Hello, Shrek. Ja som počul to oh, hello there. A to vydáva iba Shrek. Som možno to neviem. Ale tu je toto. Ja som utekol. Joj! Oh, hello there, bro. Oh my goodness. Hello, Shrek. Podľa dobré vyberania som sa rozhodol, že pôjdeme na inú hru. Lebo už ma vážne ten Shrekčík nebaví, takže poďme na to. Áno, je to Rainbow Friends, veľmi známa hra a už sa akurát zapína oné. Ale jak sa oni dáva, počujem Bčko, Cčko, Cčkom crouchujem a Bčkom predpokladám. By som si mal dať áno. Aj keď to tam mám napísané. Typek má dobrý skin, ok, zavidím ti. Nedá sa to aj inak, okrem Bčka, lebo ja som boxík. Dobre, ideme na to. Ten cigár, ktorý tu máme v boku. Čo je rozpráva? Ja si dám... Ja to vlastne môžem aj stlačiť, OK, takže nie som... Keď si to dám hneď takto, ja idem takto tu. OK. Ideme na to. Dobre, Zuka, teraz akože iba spekteti hru. Ja by som chcel nájsť modrého typka. Najhoršia si ho stlačím Bčko, som sa... Mám toto vec. Tu zašli.
si dať ona head z ruky. Ona dá. Ty modrý. Som za tebou. Ahoj. Asi nevšimne. Nie, však ja som boxík. Aha. Tu áno. Ja by som ešte chcel nájsť zeleného s tými veľkými ručkami. Dobre. OK, to čo som spravil, aj keď neviem čo. Aha, my sme to tam založili. Wait, It's always like, I mean, wow, you guys must be good at finding things. Is that blue? Oh no. Coming here was a mistake. Wow. We need to find near just the road or aby sa to mohlo skipnúť. For the honest. Čo mám teraz robiť? Ja? Neviem mi takto, že čo mám robiť teraz. Je modrý. Bečko. Či toto je? Hej, to je modrý. Jedem za tie typkové, že ono si väčšina zarobiť. Čo? Už to stojí. Ježiš, tu je žltý do ryti. A keď žltý? OK. Ja, hej, to je ten oný kačenka. Hej, modrý okolo mňa je tak prešiel. A tam máme kamera. Orange Scatter Coaster. Neviem, čo to znamená, dajte mi to predstaviť. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Pri ďalšie takéto gaming videjka dajte like a odber, ja budem veľmi rád. Našiel som Roblox 3 hry, takže jedna hra bola na nič. Druhá bola celkom zábavná, len až na to, že som tam nemal veľa humoru. Rainbow Friends bola asi taká najnudnejšia, neviem ako vy. Takže dajte like a odber pri ďalšie takéto videjka a vidíme sa nakedy na budúce. Takže čus!